Kríza nám znova zaklopala na dvere a mnohé firmy to určite položí. Ako ale zvládnuť krízu na jednotku a výjsť nejako víťaz? Priprav seba a svoj tím tak, aby ste z krízy vyšli ako víťazi. V 50-minútovom seminári si povieme o tom, aké konkrétne kroky musíš spraviť, aby si zabezpečil niekoľkonásobne vyššiu šancu prežitia a úspechu pre svoju firmu. Prispôsob sa digitálnej dobe rýchlejšie ako tvoja konkurencia. Kríza praje pripraveným, preto buď pripraveným aj ty. Navštív www.prognesa.com/academy.